No, ďalej. To je si do Nemecka preboha. Ale ako... Poznáš Zidana? Poznáš Zidana? Nie. Poznáš? No. A Žaka Širáka poznáš? No. A Elize poznáš? Neka poznaje skúšam. A Lula je a odkiaľ je som sa ľudí bezpríve? No, tam sa a tam Sugerman? No, sú. No a tá stredná východná Európa, tam sa kto usídlil? My sme v strednej Európe, my sme kto? No a Slováci patria ku ktorému kmeňu? A ešte ktorí sú naši bratia, sestry, právne zrejúšení? No. Ešte komu by sme reálne nerozumeli, keby sa s nami rozprávalo? Každý by raz alebo... No a tam všetko je ruština. Maďarsky sa rozumeli, no, ide. Maďarsky sme isto rozumeli, nie je problém. Igen. Ezt kettek. Posledná, ja mám dobrú kamarátku do šale a ona teda je maďarka aj slovná. Ty, ale ja neviem, či by sa tu porozprávala po maďarsku. By si ani slovo nerozumela. To ti garantujem, že ani slovo. Jedine možno je gratulá. Ježiši. Franská ríša. Franská ríša. Tam boli vlastne Frankovia. Oni tvorili veľa kmeňov a Frankovia boli pri Holodnom a Bohostovskú Rúňa. Našich Frankov zarazujeme tam bol v roku 840 ľudia, tej fotových stojí. Z roku 840? Nie. 400. Čo? Máte z toho ráno z očividno. To sa niečo na to povie. Čo? To sa niečo na to povie. Preto je povedať sa mi vysávajú stránky. Karol Veľký bol najvýznamnejší. Prečo sa považuje za najvýznamnejšieho panovníka Franskej Karola? Pretože on práve zabezpečil ten rozvoj remeselného a obchodu. A ešte... Ale on je veľký za oveľa väčší ako za rozvoj remeselného a obchodu. Ideme robiť reklamu. Robiť
Nie no, bo o tom nie wiesz. A to on właśnie pochodzi mówię to ten Para a O, to przecieramy na swojego. I mamy Słowacji, ja, No bo nic. i dowodzi presją. To mamy mi, Słowacja, Polska, To było właśnie tam na przykład A no, a co się działo to na naszym lampę. Nie. Co jeszcze dziś mamy słowo w ramach komunalnego Co jest ta komunalna na naszym Jest tylko No. samowarstwa. A mnie to korzysta. Dostać samowarstwa, to na samowarstwa społecznego transportu. Ona unikatuje Europę. To jest tak, że podobnie są finały, odpowiedniowi chorobnictwa. Francja, tam, czyli Frankowia. To mamy Frankowia, Polsce, to samo Nowoliszczowe. Ja już tam się o tym No, to jest samo, a ten robił co? to właśnie on dał A potem to jest tak, wchodzi, jak się do dworu, ładnie razem. To jest szkoda, że widział się, bo... Widzę tylko. Pingi. To też odchodzi właśnie. To są każdą wolną każdą. Dobrze. Nie wiem czemu. Tak, Bobę nie wiem. No, tego. Jak że to doma učím 3 hodiny, tego jsem 3 roky z toho. Mám 104 hodin do 3 škol. Počkej, specificky jsem učil. No, jedna trojka. To je strašné. Tak, witam Państwa.